Čaute. Viacerí ľudia sa ma pýtali, ako bolo na Bulletproof konferencii 2016 a aké mám zážitky, čo som si odtiaľ odniesol a tak. Takže som sa rozhodol, že spravím takéto krátke video, ktoré rozdám všetkým, ktorí sa ma pýtajú, aby som to nemusel hovoriť veľakrát. Ak sa chcete potom neskôr niečo opýtať, tak kľudne sa opýtajte v komentároch alebo mi napíšte e-mail, ale chcem ten základ povedať iba raz, aby som nestracal čas tým, že to budem opakovať každému osobitne. A na začiatok by som chcel povedať to, že veľa ľudí sa ma pýta, že či propagujem bulletproof dietu, alebo si myslím, že každý by mal jesť bulletproof alebo paleo alebo ketogenickú stravu alebo čokoľvek. A ja osobne si myslím, že každý človek je iný a pre každého je vhodný iný typ stravy a je veľmi dôležité si to nejakým spôsobom odebagovať, čiže to, že idem na Bulletproof konferenciu, neznamená, že si teraz myslím, že každý by mal jesť tak, ako to odporúča Dave Asprey. Čo si ale myslím, že akýkoľvek typ diety, dokonca aj taká, s ktorou nesúhlasím, čo je podľa mňa raw vegan, teda vegánska, nevarená, a to je niečo, čo by som ja by som sa na tom cítil veľmi zle, ale akýkoľvek typ takejto diety spraví veľmi podstatnú zmenu oproti väčšinovej populácii, ktorá zje úplne všetko, a tá zmena je taká, že si ľudia začínajú uvedomovať, čo jedia, a začínajú nad tým rozmýšľať. A ono to teda nie je len o tom, že rozmýšľam nad tou filozofiou, ale je to hlavne o tom, že pri každom jedle, keď mám nejaké obmedzenia, čo zjem a čo nezjem, sa musím zamyslieť, čo v tom jedle je, a zhodnotiť, že či je to pre mňa dobré alebo nie. Veľmi dobrý postup na to zistenie, že čo je pre mňa dobré a čo nie, je skúšať rôzne veci. A mám kamaráta, ktorý sa stravuje paleo, to znamená, že no, všetci asi viete, čo je paleo, ale raz do roka si dáva špeciálny vegánsky mesiac, aby teda zistil, že je na dobrej ceste. Telu občas pomôže, keď sa do neho zavede nejaký chaos a spravíte mu niečo, čo nečaká, a vie na to zareagovať a môže to teda výrazne pomôcť. A zároveň cítite rozdiel, viete, že či to, čo robíte, je naozaj dlhodobo pre vás dobré, alebo si to len myslíte. Takže myslím si, že experimentovanie je určite na mieste a správny typ stravy sa nedá nájsť z knižky. A my tiež s Jankou máme odlišné stravovanie, aj keď žijeme spolu a máme v podstate rovnakú filozofiu, tak Janka napríklad zistila, že nemôže jesť mliečne produkty. A tým pádom si toto ona uvedomuje a ja sa teda mliečných produktov až tak nestránim. Čiže ono to nie je len o filozofii, vonkoncom to nie je iba o štúdiách. Každú dietu je dobré, každý spôsob stravovania je dobré odskúšať na sebe a naozaj mať nejaké dáta, ktoré hovoria o tom, či je tá dieta pre vás dobrá alebo nie. Takže to na úvod, aby si niekto nemyslel, že teraz, keď dávam report z Bulletproof konferencie, tak si myslím, že všetci si majú kúpiť knižku od Davea Aspreyho a považovať ju za svätý zdroj informácií. Je v nej veľa dobrých vecí, veľa vecí funguje a veľa vecí nefunguje pre každého. Takže tak. A ja som na Bulletproof konferencii bol už druhýkrát. Minulý rok som tam bol s mojim kamarátom Wilderom a stretli sme tam nejakých ďalších ľudí.
Tento rok to bolo zaujímavejšie, pretože sme sa spoznali s nejakými lokálnymi ľuďmi z Pasadeny, takže sme mali aj veľmi zábavný a príjemný večerný program a trošku sme spoznali aj lokálny život a tento raz som tam bol s Jankou. Čo je odlišné medzi Bulletproof konferenciou a množstvom iných konferencií je to, že na Bulletproof konferencii je obrovská sekcia, kde sú rôzni vystavovatelia a vystavujú a predávajú všelijaké produkty a dá sa tam kopec vecí vyskúšať. Len spomeniem, sú tam firmy, čo predávajú infračervené sauny, sú tam pretlakové a kyslíkové komory, sú tam lekári, ktorí vám vedia zobrať krv a zanalýzovať ju, to sme si aj spravili a zároveň sme si tým, že sme sa necítili úplne zdravo, niečo na nás liezlo, tak sme si dali pichnúť aj vnútrožilný vitamínový a minerálový koktail. A tí, čo toto pozeráte na videu, si môžete pozrieť fotku. A robia tam teda injekcie aj do svalu, aj do žily. My tým, že sme si dali zobrať krv, tak sme už boli napichnutí, takže len vymenili odbernú skúmavku za infúziu a dali sme si nakvapkať špeciálny koktail s plným vitamínov, minerálov, glutatiónu a podobne. Mimochodom, mne to úplne pomohlo a už som na druhý deň vôbec necítil žiadne prechladnutie. A nie je úplne jasné, či mi pomohlo teda zrovna toto, pretože je tam množstvo iných vecí, ktoré sme skúšali. Boli tam probiotika, všelijaké výživové doplnky. A ponúkajú tam adaptogény, huby, čiže ak vás zaujímajú napríklad reishi alebo cordyceps alebo iné takéto veľmi zaujímavé huby, tak tam boli tam myslím, že dve alebo tri firmy, ktoré rôznym spôsobom pestujú a rôznym spôsobom extrahujú účinné látky alebo teda to iba podrvia, vysušia. Veľmi veľký prienik je s paleokomunitou, okrem všelijakých výživových doplnkov, výživy. Tam boli aj rôzne kozmetické prípravky. Z výživy spomeniem napríklad firmu Epic, ktorá robí takéto epické bary. Je to v podstate organické, toto je z nejakého zvieraťa, neviem akého, ale robia z diviaka alebo grass-fed kravy, také tyčinky, takže toto sme si veľmi obľúbili na cestovanie. Neviem, či to u nás niekto dováža, ale je to veľmi fajn. No a čo sa týka tých iných paleo vecí, tak tam bola paleo kozmetika. Jednak tam bola paleo zubná pasta, už som zabudol, aká je tá značka, alebo som ju ešte nezačal používať, ale bola veľmi dobrá, bola taká škoricová. A my s Jankou používame značku Primal Life Organics, ktorá robí šampóny a tiež zubnú pastu a všeličo iné. A taká základná premisa celého tohto hnutia okolo zdravej kozmetiky je o tom, že by ste si na telo nemali dávať nič, čo by ste sami nezjedli. A je to hlavne preto, že množstvo látok sa aj absorbuje cez kožu, čiže alebo teda cez ústa alebo cez rôzne iné otvory na tele. Je to teda dôležité nielen preto, že to chráni životné prostredie, to je taká základná premisa
väčšiny nejakej eko alebo zdravej kozmetiky, ale v tomto prípade ide aj o to, že čo robí tá kozmetika na telo. Ja používam, veľmi som si obľúbil od Primal Life Organics, ktorí tam nevystavovali šampón Dirty Poo. Je to taký, je to vyrobené z takej podrvenej hliny ako keby. A fajn na tom je, že to nie je úplne založené na mydle alebo na niečom podobnom. A tým pádom sa mi z toho nemastia vlasy. Lebo čo som zistil, že sa deje, je, že keď si úplne vyčistím hlavu klasickým šampónom, tak telo zareaguje tak, že začne vlastne znova vyrábať ten mas a veľmi rýchlo mám z toho mastné vlasy. A keď si ich v podstate tak mechanicky vydrhnem, je to fakt, keď sa to zriedí s vodou, tak to vyzerá ako taká tmavá hnedá tekutina a teda keď to steká dole v sprche, tak to vyzerá ako blato. Veľmi príjemne to vonia. No a na podobnom princípe je založené aj sú založené aj produkty firmy Mother Dirt, ktorá tam vystavovala ako matka špina, Mother Dirt. A oni robia sprchové šampóny, teda sprchové gely a šampón, ktorý neničí prirodzenú mikroflóru na koži a vo vlasoch. A čiže to je taký nejaký základný ich produkt, ale potom majú ešte špeciálny sprej, ktorý by mal obsahovať baktérie, ktoré sú prirodzené pre pokožku. Lebo čo hovoria, čo sa deje, že väčšina ľudí sa umie sprchovým gelom, dá si šampón, tým pádom sa zbaví veľkého množstva baktérií na pokožke a nejaké baktérie tam samozrejme začnú žiť. A problém je, že často tú súťaž vyhrajú baktérie, ktoré nie sú úplne príjemné, veľmi rýchlo spôsobujú zápach pokožky. A cieľ teda tej kozmetiky Mother Dirt, toho spreja je, že keď sa aj umyjete a zbavíte sa baktérií, tak ich nahradíte tými, ktoré by tam naozaj mali byť. A tie by mali spôsobiť to, že aj niekoľko dní nesmrdíte, lebo tam máte tie dobré baktérie, ktoré nespôsobujú zápach. A včera som bol na prednáške kamaráta, ktorý hovoril o vysokohorskej turistike, o výstupe na Nošak v Afganistane a hovoril, že bola téma teda hygiena a hovoril, že teda po tých vyše 2 týždňoch sa nesprchovania sa si nesmrdel a určite a časť toho je to, že si človek zvykne na to, že aké zápachy sú okolo neho a nevníma ich, ale časť toho je aj to, že postupne teda ak je všetko v poriadku, tak by mali vyhrať ten súboj o to, že kto obsadí našu kožu, ktoré baktérie obsadia našu kožu, tie správne baktérie. Ja som Mother Dirt skúšal už skôr a je to veľmi zaujímavé. Určite sa potom cítim výrazne inak. Ten šampón a sprchový gel mi úplne nevoňajú, ani nesmrdia, ale nie je to nejaká zrovna príjemná vôňa a ja si celkom rád dávam na seba veci, ktoré mi aj voňajú, čo teda Prime Life Cosmetics určite zvláda. Ale ten sprej je veľmi zaujímavý, odporúčam ho. Bohužiaľ to k nám nikto nedováža a tým, že sú to živé baktérie, tak to veľmi dlho nevydrží. Čiže ak by to malo cestovať mesiac z Ameriky a trčať na colnici, tak je to podľa mňa trochu problém. Čiže musí to byť čerstvé a keď sa to nepoužíva, tak to treba dať do chladničky, ale aj tak to nevydrží nejako veľmi dlho. Čiže
zubné pasty, mali tam teda túto kozmetiku. Myslím, že... Aha, ešte tam bola... Myslím, že sa to volá Alura, čo sú nejaké pleťové masky tiež z nejakého bahna. To predáva aj Devas pri Bulletproof shope. To som skúšal už pomerne dávno, ale bolo to celkom fajn. Je to nejaká omladzovacia maska. A keď už spomínam teda Dava Aspriho, tak má tri nové produkty. Jednak začal robiť Bulletproof ghee. Nevidím nejaký zásadný dôvod, aby som dovážal grass-fed ghee z Ameriky, lebo u nás sa dá kúpiť veľmi dobré ghee. Ja osobne kupujem ghee v Slnečnici a myslím si, že aj Dušan Plichta teraz vyrába ghee, takže máme veľmi dobré lokálne možnosti, takže buď Power Lodge alebo v Slnečnici si veľmi rád kupujem ghee. Ani nejako nechutí nejak špeciálne, myslím, že sa veľmi podobá na to, čo robí Dušan chuťovo. Super ale bolo, že teda tým, že to ghee tam mali, tak tam mali aj bulletproof kávy z ghee, čo veľmi ocenila Janka, keďže nemôže maslo a ghee je vlastne iba čistý ten tuk z masla, a tak to mohla jesť. Veľmi fajn na cestovanie je takéto malé balenie Brain Octane. Brain Octane je vlastne C8, MCT olej. Toto si môžete zobrať do príručnej batožiny na cestovanie. Nie je v tom nič špeciálne iné. My sme si to kúpili, lebo sme potom cestovali ďalej, takže sme to ocenili, že nemusíme za sebou vlačiť veľkú fľašu, ale tak keď si MCTčko nalejete do akejkoľvek menšej fľaštičky, tak to funguje. Ja som teda už toto doplnil, pretože od Bulletproof konferencie už prešla nejaká tá chvíľka, takže tu mám cestovné balenie MCTčka a teraz cestujem zase ďalej, takže sa mi znova zíde. Veľmi zaujímavý produkt, ktorý ešte nemám úplne zhodnotený alebo otestovaný, je Keto Prime. Tento produkt ešte teraz, ako točím to video, ani nepíšu. Ak začnete googliť Keto Prime, tak jediné, na čo narazíte na webe, je žiadosť o trademark, ktorý si zaregistroval Dave Asprey, alebo teda Bulletproof. A je to pokračovanie tých produktovej línie Upgraded Aging Formula. Obsahuje to 80 mg vitamínu C, B12, 1 mg, ale metylkobalamín, to znamená B12 a oxaloacet. V zátvorke píšu, že termálne stabilizovaný oxaloacetic acid. 100 mg. Čiže je to dosladené nejakým erytriolom, nejaký calcium carbonate a tak ďalej. Ale je to v podstate upgraded aging formula, akurát je to v tabletkovej podobe. Nie je to nejaké ultra dobré, ale v tabletkovej sublinguálnej podobe, čiže malo by sa to dať vlastne do úst, buď pod jazyk alebo vlastne z boku, a malo by sa to lepšie vstrebať. No a to, čo robí ten oxaloacetic acid, je malo by to byť malo by to pomáhať pri ketóze, pri niektorých procesoch. Pán, ktorý to predával v tom Bulletproof shope, hovoril, že by to malo naštartovať ketózu.
To ja tvrdiť nebudem, lebo by som to asi najprv chcel zmerať a nemyslím si, nemám pocit, že mi to naštartuje ketózu, ale mohlo by to byť celkom fajn v spojení s MCT olejom alebo s exogénnymi ketónmi. Samotná tá látka by mala prospievať trošku spomalovať starnutie, ochraňovať neuróny a pomáhať pri nejakom procese DNA, už si nepamätám presne čo. A je to teda tá istá látka, ktorá je v Upgraded Aging Formula a podľa mňa to premenovali preto, lebo to nie je úplne iba na aging, ale malo by to naozaj pomôcť pri tej ketóze. Ja osobne som to až tak neodladil, aby som vedel povedať, že to cítim, pretože si dávam aj MCTčko a teda v ketóze bývam väčšinu dní momentálne, takže neviem, či to nejako ešte pomôže, ale mohlo by sa to dať zmerať. Ale každopádne je to celkom zaujímavé tým, že sa to lepšie vstrebáva, by to mohlo byť zaujímavé. Malo by sa to 5 minút a s jedlom, alebo teda po jedle. Takže to je Keto Prime. Z takých zaujímavých vecí je tam genetické testovanie. Bola tam firma Illumina, neviem, či registrujete firmu Illumina. Ona vyrába vlastne stroje na genotyping a gene sequencing, používa ich aj 23andMe, aj väčšina služieb, ktoré robia sequencing alebo genotyping. Oni majú nový produkt, ktorý podľa mňa priamo konkuruje 23andMe. Chcú za to 3000 dolárov a spravia vlastne celú sekvenciu DNA, teda nie len jednotlivé polymorfizmy na konkrétnych miestach, ale celú sekvenciu, ktorú vám potom dajú. Dajú vám aj report, kde je nejaká ich interpretácia a súčasťou tej ceny je vstup na nejakú konferenciu, kde vysvetľujú presne, že čo tie výsledky znamenajú. Veľa ľudí má trošku problém interpretovať tie výsledky a pochopiť, že čo vlastne jednotlivé výsledky znamenajú. Takže toto je podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavé. Ja som si to zatiaľ nedal robiť, jednak si myslím, že to ešte, že tá cena ešte pôjde dole. Jednak tá konferencia sa mi úplne nehodila, je niekde v Kalifornii, vtedy keď úplne nemôžem. A okrem toho to robia z krvi a tú krv musí zobrať nejaký lekár. Lebo to, čiže je potrebné sa dohodnúť s nejakým lekárom. Hovorili, že budúci rok to budú robiť v Európe, v Mníchove, takže odporúčam to trochu sledovať. A myslím si, že v nejakom momente to bude zaujímavé. Čo sa mi na nich trošku nepáčilo je, že tak že tí páni pri tom stánku tak trošku rýpali do 23andMe, že aká je to úplná hovadina a nemyslím si, že je to až taká hovadina a myslím si, že nie je úplne fér veľkého zákazníka ako 23andMe, ktorý používa ich mašiny, tak úplne ohovárať a myslím si, že je lepšie robiť marketing takým štýlom, že áno, poviem benefity svojho riešenia, ale nemusím úplne teda hovoriť, že konkurencia je zlá alebo úplne na nič, len tak, len preto, že teda nerobia celú sekvenciu. Každý účastník konferencie dostal UBiome panel. Pardon. A ten UBiome je vlastne genetická analýza mikrobiómu a je to teda analýza žalúdočného, črevnej mikroflóry v žalúdku, nie mikrobióm, črevnej mikroflóry zo stolice
potom genitálie, potom koža, koža sa robí myslím spoza ucha, úst, nosa, a to je asi všetko, ústa, genitálie, koža, nos a stolica, áno. Čiže five sides. Jubajom som vlastne začal robiť už minulý rok. Vtedy sa mi trošku nepačilo, že nemali úplne vysvetlenie, že čo to znamená. Čiže ono mi to povedalo, že mám firmy kutí toľko a proste aké typy baktérií kde. Ale nevedeli mi povedať, že čo to pre mňa znamená. Jediné, čo sa tam dalo robiť, bolo porovnanie s nejakým typom populácie, ktorý som si zvolil. Napríklad sa tam dá porovnať s ľuďmi, ktorí jedia paleo, s vegetariánmi a tak ďalej. Pekné je, že umožňujú robiť experimenty a s pozeraním sa na dopad na mikrobiom. To znamená, že vidím, že zmením stravovanie, napríklad začnem jesť viac tukov a viem si porovnať pred a po. Čo je podľa mňa veľmi zaujímavé a teraz pridali vlastne nejaké základné vysvetlenia. Ono, hlavný problém je, že nie je až toľko vedeckých informácií o tom, že ktoré tie typy tej mikroflóry čo robia. Ale to, čo už je známe, tak to už tam nejakým spôsobom píšu. A nemám pocit, že to má pre mňa až takú hodnotu, lebo to neviem vyhodnotiť, ale je to teda niečo, čo tam bolo. Sledujem si nejaké výsledky, robím si to z času na čas a myslím si, že toto bude veľmi zaujímavá téma do budúcnosti. Takže to sú v zásade. Aha, ešte posledná vec o tom priestore výstavnom. Dave Asprey má v rámci Bulletproof niekoľko kaviarní, kde teda ponúka aj rôzne typy jedál a množstvo iných vecí, čiže ak si chce niekto vyskúšať, ako na neho pôsobí tá Bulletproof káva, tak má v Santa Monike, myslím, že v Kalifornii už má dve dokonca kaviarne. No a teraz v tých kaviarniach už začína mať aj prístroje, ktoré asi nechcete mať doma, sú to všetky tie ich vibračné plošiny a tak ďalej. No a najväčší taký stánok bol práve Bulletproof Labs, čo sú všetky tie prístroje, ktoré tam potom presunú do tej kaviarne. Mali tam napríklad nejaký, volajú to, že suchý flotation tank. Ak neviete, čo je flotation tank, je to vlastne taký tank. Ak to pozeráte na videu, tak uvidíte obrázok flotation tanku, v ktorom sme boli v Chicagu. Je to teda taká veľká truhla, by som to možno nazval, plná vody mineralizovanej, ktorá vás nadnáša, čiže je to taký nejaký pocit ako v mŕtvom mori, možno je tam ešte viacej tých minerálov, nie je to nutne, že iba slaná voda. V tom sa zavriete, je tam tma, čiže to funguje ako senzoricko-deprivačná komora a lahnete si tam ste v takom veľmi zvláštnom stave, ste úplne uvoľnení, niektorí hovoria, že to simuluje taký ten pocit, ako keď je dieťatko v brúšku maminy, že tam tak pláva a úplne ešte ani nevníma až tak tú gravitáciu vďaka tomu, že je nadnášané v tej tekutine. Takže ten pocit je taký, že pomaly prechádzate z takého stavu úplného uvoľnenia, naozaj sa ten človek úplne uvoľní
Asi som nezažil také uvoľnenie ešte nikdy. A v rámci toho uvoľnenia, tým, že nemáte žiadne senzorické vstupy, nič nevidíte, nič nepočujete, telo je úplne uvoľnené, ľahké, tak sa dostanete vlastne do takého stavu. Je to podľa mňa taká tá téta hladina, taký ten stav tesne pred zaspaním, a ja som teda väčšinu času v tom flotation tanku vlastne ani nevedel, že či spím alebo nie, a tak som trošku flirtoval medzi spánkom a bdením. Bolo to také ani jedno, ani druhé. Čiže taký veľmi zaujímavý stav. A jeden z tých prístrojov, ktorý tam majú, bol flotation tank, ktorý by mal byť suchý, a ten pocit by mal docieliť nejakým spôsobom odstredivou silou, čiže nejako sa tam tá komora hýbe, a teda malo by to byť na sucho. Tam bol teda veľmi dlhý rad, veľmi veľká čakačka, takže tam sme sa nedostali. A veľmi pekný ďalší prístroj bol také, že človeka zavesili a dali mu 3D okuliare, a simulovalo to vlastne voľný pád, čiže človek vlastne pomocou 3D okuliarov visel, ale mal pocit, že letí, a teda, že skáče z lietadla. A k tomuto sme sa tiež nedostali, ale bolo to tiež celkom zaujímavé. Bolo tam množstvo neurofeedbacku, meditačných prístrojov a tak. A posledné, čo asi poviem, bolo tam nejaký veľmi zvláštny prístroj, ktorý obsahuje alebo používa nejakú formu statickej elektriny vo veľmi vysokom napätí. Mne to prišlo teda ako už priveľká hypisačina na mňa. Fungovalo to tak, že sme si dali nohy bez ponožiek na takú plošinu, a chytili sme niečo, čo vyzeralo ako veľká žiarovka. A smrdelo to teda ako statická elektrina. Bolo tam niečo cítiť, ale nebolo to nič typu EMS alebo TENS alebo nejaké teda. Bolo to cítiť dokonca ešte výrazne menej ako elektrody na hlave, teda aktívne, nejaký ten mozgový stimulátor, ktorý tam mimochodom tiež vystavoval. A bolo to veľmi zvláštne, lebo my nevedeli vysvetliť, že ako to presne funguje. Teda snažili sa, ale nemyslím si, že úplne presne chápali, ako to funguje. Ale čo bolo zaujímavé, že ma vlastne od rána bolel prst, tento prst som mal zlomený, myslím, že asi minulý rok sa mi ho podarilo zlomiť. A z času na čas ma trochu bolí, pol dňa, deň, a potom to prejde. A toto bol ten deň, kedy ma naozaj bolel dokonca, takže mi to aj vadilo. A potom, ako som teda použil toto magické hypisacké zariadenie, tak ma prestal bolieť, čiže som to ocenil. Neviem presne, čo to bolo, ale bolo tam veľmi veľa takých zvláštnych vecí, ktoré mne sa teda dosť nepáči, keď mi niekto nevie vysvetliť, že čo ktoré zariadenie robí alebo ako presne funguje. Veľmi zaujímavé bolo ale, že sa ho ani nesnažili predať. A ten treatment bol free, nejako sa ani sa veľmi netvárili, že by veľmi nutne chceli mi vysvetliť, že čo, koľko to stojí, ani neviem, koľko to stojí, ani či to predávajú alebo tak. A takže toľko k tej konferencii a k tej výstavnej časti. A veľmi fajn bolo, že Bulletproof sa dohodlo s niekoľkými reštauráciami v okolí na tom, aby poskytovali Bulletproof menu, čo je celkom fajn, lebo veľmi často sa stáva, že idem na nejakú akciu o biohackingu alebo o stravovaní, a sú tam štandardné
hotelové raňajky a tak. Dokonca aj v hoteli, kde sme boli ubytovaní, bolo vďaka Bulletproof konferencii špeciálne Bulletproof menu, ktoré bolo vo veľmi dobrej cene a bolo tam také, že napríklad tam dávali sushi, kde namiesto MCT, teda namiesto sojovej omáčky bolo MCTčko, konkrétne Brain Octane, ale veľmi veľa iných vecí, takže sme nemali žiadny problém s tým, že by sme sa nevedeli najesť bezlepkovo, zdravo, proste všetko meso bolo grass-fed, veľa masla, veľa tukov, takže toto bolo veľmi fajn a boli to aj reštaurácie v okolí, takže nebolo nutné jesť iba na konferencii, ale dalo sa výjsť aj von, v pohode sa najesť a bolo to zdravé, takže to je určite veľká inšpirácia. Ak niekto bude organizovať nejakú biohacking akciu, tak by bolo fajn, keby tam neboli chlebičky. Takže tak. Ďalší biohack, ktorý tam veľa ľudí používalo, mám momentálne na sebe. A jedná sa o okuliare, ktoré blokujú modré svetlo. A ja som ich dostal asi týždeň pred konferenciou od mami, ale keďže ich predávali aj v hale, tak sme ich kúpili aj Janke a podľa toho sme sa spoznali v hoteli a na ulici a tak, pretože veľmi veľa ľudí ich tam po zotmení nosilo. Idea je taká, že po zotmení nie je dobré, aby ste sa vystavovali niektorým frekvenciám modrého svetla. A to vlastne zablokuje výrobu melatonínu a tým pádom to trošku pokazí váš rytmus, váš biorytmus. Zaujímavá téma aj z toho pohľadu, že Dave Asprey mal hlavnú svoju prednášku práve o lifehackingu, kde hovoril aj o účinkoch, pozitívnych účinkoch červeného a infračerveného svetla. A trochu sa smejem, lebo som práve vyšiel z infračervenej sauny. To je taký sofistikovaný názov pre náš v podstate stan v tvare infračervenej sauny a 4 infražiarovky, ale funguje to, pekná drevená stolička. A našťastie sa to dá postaviť aj úplne v akomkoľvek byte, takže a toto je určite veľmi dobrý hack. Červené svetlo a taktiež UVB žiarenie, ktoré treba zo slnka. A ak vás to zaujíma, tak o lifehackingu mal Dave Asprey podcast, tak si ho vypočujte, nejdem tu podrobne rozprávať, čo tvrdil. A tým sa dostávam možno k tomu, že prejdem nejaké zaujímavé prednášky, ktoré odporúčam si buď pozrieť, myslím, že sa budú dať kúpiť záznamy, alebo len zistiť niečo o tých ľuďoch, často ich má a niekto na podcaste. Podcasty sú veľmi dobrý zdroj informácií, takže veľmi som sa tešil na Marka Sisona, ktorý mal prednášku o Primal Endurance. Rozprával o starých modeloch pre maratónskych bežcov, kedy sa loadovali nejakými sacharidovými bombami, sacharidovými gelmi a podobne. A hovorí o tom, ako on pracuje s vrcholovými športovcami a akú formu stravy im odporúča. A samozrejme hovoril, že nie všetko je vhodné pre každého, ale toto je teda niečo veľmi zaujímavé. Určite, ak ste čítali jeho Primal Blueprint, u nás to vyšlo ako praveký plán. A tak určite viete, že propaguje takú jeho formu paleo stravovania a samozrejme stravovanie sa na tukoch. Veľmi zaujímavé prednášky boli o kmeňových bunkách. Bolo ich niekoľko, rôzne formy terapie pomocou kmeňových buniek.
Tu len zopakujem, čo som sa dozvedel. Neskúšal som ani neplánujem momentálne túto terapiu skúšať a nič som o tom neštudoval, čiže túto berte tak, že vám hovorím to, čo som pochopil na prednáškach, ale nie je to teda, neprešlo to nejakým filtrom. A zaujímavé na tom je hlavne to, že terapia kmeňovými bunkami je v podstate grassroots hnutie, pretože na aplikáciu tých kmeňových buniek, a teda najprv na extrakciu z kostnej drene alebo z tuku a použitie tých kmeňových buniek vlastne nepotrebujete nič okrem anestetík a ihly a pár chirurgických nástrojov. Čiže nie je to žiadny business case pre nejaké veľké farmafirmy, ktoré by v tomto sponzorovali výskum alebo niečo podobné. A práve preto je to niečo, čo robí skupinka lekárov roztrieštená po celom svete. Každý je údajne odborník na niečo iné. A jediné, čo je potrebné zaplatiť, je teda práca toho chirurga, ktorý to robí, a nejaké drobné anestetika. A svoju skúsenosť s O-shotom bola porozprávať manželka Davea Aspriho, ktorá to tak veľmi slušne sa tam postavila a tak nechcela o tom na začiatku až tak veľmi rozprávať, ale v zásade vzýšlo to, že aplikácia kmeňových buniek na klitoris a do vagíny spôsobila to, že aj keď si dovtedy myslela, že nemá v tejto oblasti žiadny problém po dvoch deťoch, tak a zistila, že retrospektívne, že mala problém a začala to odporúčať všetkým kamarátkam. A takže zaujímavé na tom je, že keď už si dáte tie kmeňové bunky odobrať, tak je vlastne veľmi jednoduché alebo relatívne jednoduché ich aplikovať na rôzne časti podľa toho, kde by sa mohli zísť. Zase hovorím to, čo bolo na prednáškach, pretože je legálne ich vlastne extrahovať a v ten istý deň vrátiť tomu pacientovi, z ktorého boli extrahované, čiže nemôžu sa transplantovať a nemôžu sa oficiálne storovať, ukladať niekde a potom znova použiť. Takže keď už si dáte vybrať kostnú dreň a tukové bunky, tak je dobré to asi využiť. A ešte, že prečo aj, tak lekár, ktorý toto robil, hovoril, že robil prednášku, o tomto hovoril, že z kostnej drene je menej kmeňových buniek a viac nejakých pomocných growth faktorov, kofaktorov, a v tukových bunkách je, alebo v tuku je oveľa viac rádovo, myslím, že o 1 až 2 rády viac tých kmeňových buniek, ale nie sú tam tie growth faktory. Takže to je teda niečo, čo som sa dozvedel. Možno ako case studies boli veľmi fajn, neviem ich vyhodnotiť, ale myslím si, že keď ľudia začínajú rozmýšľať týmto smerom, a tak je to veľmi, veľmi fajn a dúfam, že to nikdy nebudem potrebovať, ale som rád, že keď sa náhodou niečo stane a budem potrebovať zreparovať nejakú časť tela, tak existuje aj takáto cesta, takže to je veľmi fajn vedieť a myslím, že je užitočné takéto informácie aspoň storovať na pozadí a vedieť ich vyvolať vtedy, keď vy alebo nejaký blízky budete mať nejaký problém, budete si myslieť, že by to mohlo pomôcť, tak vtedy stačí si to naštudovať a zistiť, či je to teda momentálne dobrý nápad, alebo treba ešte viac výskumu, alebo to teda nie je tá správna cesta.
Ešte sa mi veľmi páčila prednáška Jima Quicka o Accelerated Learning. Je to človek, ktorý mal problém s učením a vymyslel metódu, ako sa začať učiť. Bolo to také na môj vkus veľmi motivačné, ale hovoril tam niektoré celkom zaujímavé techniky. Tie si tiež môžete vypočuť na podcaste Bulletproof Radio. A John Gray. John Gray je autor Muži sú z Marsu a ženy sú z Venuše. A ja som videl jeho prednášku aj minulý rok a myslím si, že tento rok bola veľmi podobná. Takže som sa až tak nič nové nedozvedel, ale keď budete mať šancu vidieť jeho prednášku, je to celkom fajn, môže vám to niečo dať. Myslím, že taká jeho hlavná idea bola, že vysvetľuje rozdiely medzi tým, ako nejaké hormóny pôsobia na mužov a na ženy. To znamená, že tvrdí, že napríklad testosterón má na mužov úplne iný účinok ako na ženy. A vysvetľuje to v takých praktických situáciách, že prečo muži nerozprávajú o svojich pocitoch a prečo sa žena často potrebuje vyrozprávať a nenútne potrebuje počuť riešenie problému, o ktorom rozpráva. A tak, takže tu asi neodporúčim podcast, lebo myslím, že ma až tak nezaujal na podcast na Bulletproof Radio, ale ak nájdete nejaký záznam nejakej prednášky, tak to myslím môže byť fajn. No a na záver ešte poviem o Neilovi Straussovi. Neila Straussa asi mnohí z vás poznáte, je to chlapík, ktorý sa preslavil knižkou The Game, v ktorej sa stal súčasťou pick-up community. To znamená komunity ľudí, ktorí sa snažili naučiť veľmi rýchlym spôsobom a efektívnym flirtovať a baliť ženy. A dostal sa teda až do takej podoby alebo na takú úroveň, že túto problematiku začal učiť a tvrdil, že teda je to naučiteľná vec. A tá kniha mala veľa kritikov, ale myslím si, že je to veľmi, veľmi zaujímavý pohľad. Odporúčam určite prečítať, dokonca aj ženám. A mne sa veľmi ako doplnok páčila Evolution of Desire, kde je evolučné vysvetlenie mnohých z tých vecí, ktoré tam spomína. To je David Buss, tuším. Ďalšia knižka, ktorú napísal, je The Truth, Pravda, ktorej popisuje svoj pokus vyliečiť sa jednak zo závislosti na sexe a svojich problémov s tým, že podvádzal svoju priateľku, ktorú ale mal rada, chcel s ňou ostať. A cesto vysvetloval vlastne pôvody jeho presvedčení. A veľmi sa mi páčila myšlienka, že kto nevie, prečo robí to, čo robí, tak je ovládaný vlastne týmito nevedomými presvedčeniami. Takže s týmto mojim zamotaným jazykom skončím. Určite odporúčam. Viac sa mi páčilo asi Tech Hall ako samotné prednášky, socializácia a ten Tech Hall. Ale prednášky boli tiež veľmi zaujímavé a na niektoré z nich by som asi nenašiel tú hodinku YouTubeovania alebo podcastovania, ale som rád, že som si ich pozrel. Takže veľmi dobrá atmosféra. A nie som si istý, či pôjdem budúci rok, ale ak áno, tak sa tam dúfam uvidíme. Ale možno pôjdem skúsiť nejakú inú podobnú biohackerskú konferenciu. Teraz som dostal pozvánku na jednu v Helsinkách, takže dejú sa takéto veci aj bližšie v našich končinách. Takže
Takže tak, ďakujem za pozornosť a dúfam, že takýto formát, či už video alebo audio, vám vyhovuje a dúfam, že ušetrím tú hodinku a pol alebo dve hodinky času na rozprávanie tohto a nebudem to musieť rozprávať všetkým svojich kamarátom, takže dúfam, že tí, čo chcete vedieť ako bolo na Bulletproof konferencii, tak si to pozriete a už to nebudem musieť viackrát opakovať, takže to si ja sľubujem od tohto videa. Takže ďakujem za pozornosť a možno ešte nejaké takéto video niekedy spravím. Majte sa.